Kozí proteín. Fuj to musí byť totálny humus. Presne toto som si povedala ja. No po prvej ochutnávke mi doslova spadla sanka. Pri kúpe proteínu väčšinou pozeráš na príchuť, cenu a množstvo bielkovín. A to je úplne v poriadku. Mňa však po 13 rokoch vo fitness začalo zaujímať aj niečo iné. Odkiaľ pochádza mlieko, ako bol proteín vyrobený a čo sa za tou surovinou reálne skrýva. Aj preto sme v Klomio vytvorili prvý kozí servátkový proteín vyrobený na Slovensku, ktorý je v natívnej forme. To znamená, že servátka sa získava priamo z kozieho mlieka, nie ako vedľajší produkt pri výrobe syra. Mlieko pochádza od malých európskych farmárov, kde sa kozy voľne pasú na lúkach. Aj pri prémiovej kvalite sa nám podarilo udržať najlepšiu cenu na trhu. Úprimne, najviac som sa obával typickej kozej pachute, pretože kozie mlieko mi nikdy veľmi nechutilo. Lenže toto je úplne iné. Žiadna nepríjemná kozia pachuť, ani presladená umelá chuť, ale veľmi chutný prírodzený proteín, pri ktorom hneď cítiš kvalitu. Neveríš mi? Ochutnaj ho a posúď sám. A možno potom pochopíš, prečo sa po ďalšie balenie vracia takmer 90% našich zákazníkov. Nájdeš ho na stránke klomio.sk a klomio.cz.